Prvé plochodrážne preteky má Žarnovica za sebou, no nebolo to ľahké hlavne pre organizátorov. Medzinárodná liga Pohár priateľstva, v ktorej zvyčajne jazdia Slováci, Češi, Slovinci a Nemci, museli upraviť štartovku a Nemcov nahradil maďarský tím, keďže im pandemická situácia v Nemecku nedovolila vycestovať. Som rád, že sme to nakoniec nevzdali, aj keď pred dvomi dňami by som najradšej hodil niečo do kúta a odišiel, stajal to, ale... Ale organizátori to nakoniec dotiahli do zdárneho konca. No problémy boli aj v slovenskej štartovke. Ukončil kariéru David Pacalaj na sklonku minulej sezóny. Rasto Ciferský doliečuje stále zranenie spádu v Debrecene, nevieme, čo s ním bude. Jan Mihálik, ten zadrel motory v Lotyšsku Dauga v Pilse. Takže nastal takýto problém. Je problém so sponzormi, je problém s peniazmi, je problém s opatreniami a gňaví nás ešte aj tie limity na divákov, gňavia nás teda aj tie opatrenia a tak ďalej. Neviem, ako to pôjde ďalej. Ak bude takáto aj tretia sezóna, tak to nevidím vôbec ružovo pre Žarnovickú plochu dráhu. A problém nastal aj s Jakubom Valkovičom, ktorý mal v sobotu jazdiť, ale po očkovaní deň predtým dostal teploty a organizátori zháňali narýchlo náhradu. Zohnali viac než adekvátnu náhradu, Maťa Vaculíka. Nakoniec sa Jakubov stav v sobotu natoľko zlepšil, že nastúpil aj on. No stále to bolo do týmu málo a tak za Slovákov jazdili aj dvaja Češi, Martin Málek a Ondřej Smetana a jeden Austrálčan, Bryden McGuinness. Samotné preteky plynuli potom už bez väčších problémov. Maťo všetky svoje jazdy vyhrával a dokonca vytvoril nový traťový rekord. Jakub končil zvyčajne na 2., 3. mieste. Celý čas sme sa doťahovali so Slovincami, ktorí vyhrali aj prvé kolo doma v Kršku. Podarilo sa im nazbierať 32 bodov a našim len o 2 body viac. Suverénne najlepšia bola Česká Praha. Tí zinkasovali 46 bodov a postavili sa v sobotu na najvyšší stupienok. No, akože čekal som, že to bude složitejší. Nakonec to dopadlo dobře, dráha byla hezká, si myslím. A dalo se tak hezky závodit i předjíždět, tak to bylo dobrý. A, tak super, myslím, že to druhé místo je fajn. Praha byla dost silná dnes, mali skutečně vyrovnaný manšaft a nám se podarilo, aspoň nad Slovincami, teda vyhrať a získať to druhé miesto, čo si myslím, že je dobré, dobrý výsledok. Maťo si dal takto doma nečakaný tréning pred väčšími nedeľnými pretekmi, medzinárodnými majstrovstvami Slovenska a memoriálom Ladislava Eliáša. Vyzerá, že je v skvelej forme a že po 2 rokoch, kedy na domácej dráhe nejazdil, v nedeľu dúfajme zažiari.